Takže napriek tomu, že som čakal teraz pri živom vstupe, ako začnem vysielať, že tu budú proste obrovské pumpy, tak sledujem si taký zaujímavé pohyby, sledujem si ten celkový vývoj Bitcoinu s takým racionálnym nadhľadom, ako sa momentálne manipuluje trh. A teraz v podstate som si pridal, som si shorty do grafu na 30 minútovke a je to krásne vidieť, kedy sme vlastne zahájali ten najväčší strach niekde na úrovni momenti, keď to dáme, respektíve na hodinový graf. Niekde na úrovni z tých 7000 sme opäť naštartovali obrovský strach na trhu a teraz sa dokážeme aj pomocou obyčajných miniatúrnych pohybov tesne pod úroveň krátkodobej trendovky dostať do takýchto, nazvali som ich miniatúrnych pump alebo pump, ktoré proste to tam špúšťajú a tlačia postupne hore a opäť tlačia na nervy. Veľa ostatných kryptomen, spomeniem opäť asi aj o tu bohužiaľ, tak tá si to namierila už na 55 centov, akože to je doslova už na zaplakanie. Ale stále si myslím, stále sa držím toho pôvodného scenáru, že si to potlačíme trošku vyššie. Nasvedčuje tomu hneď niekoľko vecí, že teda tá verejnosť, aspoň to, čo čítam na internete, že sa píše nejakých 5800 by mohlo byť down, čo moc tomu neverím. Ale ak by to tak malo byť, tak je to veľmi, veľmi riskový obchod pre nejakého short tradera, hej. Čiže skôr pre neho, pre nejakého shortára to bude zaujímavejšie a posunúť to trošku vyššie, respektíve ten trh tam ponamanipulovať a spustiť ten short down a v podstate stále, ako hovorím, od 5000 odraziť smerom nahor. Veľa vecí samozrejme sú tie ETF-ka. Keď si pozriete skupinu na Telegrame, tak som tam dával skvelé video, ktoré dokumentuje vývoj ETF-iek aj iných finančných aktív, dokumentuje vlastne, ktoré ETF-ka sa majú schváliť. Si to tam určite pozrite, je to v angličtine, ale keby už to mám zhrnúť, tak poviem len toľko, že najdôležitejšie ETF-ko sa nás dotýka alebo bude týkať, ktoré bude mať nejaký radikálny rozmer, bude vlastne až v budúcom roku CBO, hej. Pokiaľ SEC bude vlastne ETF-ko stále odkladať, čo vlastne robí a bude robiť a takýmto spôsobom lacno manipulovať trh, pretože sa naťahuje čas a je to ďaleko lepšie a výhodnejšie pre tých, ktorí sa chcú dostať na trh, ako by to mali hneď zamietnúť, tak proste predlžia a predlžia a predlžia a predlžia. Takže my teraz vlastne máme ETF-ko. Ja si tu teraz pomôžem si tu videom. Respektíve to sú dve ETF-ka, ktoré sú spojené do seba, hej. V princípe ale ide o to, že to sú ETF-ka, ktoré sú skôr futures kontraktami. To nie sú ETF-ka, ktoré by boli vlastne backupnuté nejakým tým, nazpoň to fyzickým aktívom, hej. V zmysle toho, že by sa tradovalo s reálnymi bitcoinami. Stalo sa to len futures kontrakty a tie celkový náraz volumu, čo už bola CME alebo CBO, v podstate od prvého druhého kvartálu je 93%, čo je v percentuálnom rozdieli akože veľa, ale vo výsledku akože v číslach miliónov dolárov to je proste jednoducho málo. Čiže nás sa teraz týka momentík, ja to tu mám to tu pred sebou, ak sa nemýlim, alebo to tu mám pomiešané. Deadline 16. august, 7. august, 30. september, CBO. A druhý deadline. Už sa mi tie názvy samozrejme pletú a tomu sa nečudujem sa ani sebe a nečudoval by som sa ani vám, keby ste mali v tom proste zmetok, pretože tých ETF-iek sú vlastne 4. Presne tak, tu máme vlastne ETF-ko. Moment, my tu máme vlastne ETF-ko ProShares, prvý update, tu máme už 30. január tohto roku, hej. Čiže tretí update 15. jún, posledný deadline. My tu máme vlastne ETF-ko, ktoré bude 23. augusta, čo je o 13 dní. Je dosť možné, že sa bude aj špekulovať voči tomuto ETF-ku.
Smerom nahor, čiže tam tých scenárov, no pozrime, teraz medzi časom nám Bitcoin išiel jedne vyššie. A tá špekulácia predpokladám je taká silná, pretože stále sa bavíme o futures kontraktoch v rámci ETF. To nie je nejaký backupnutý ETF-ko priamo Bitcoinami, hej? Poviem vám nejaké Direction ETF, ktoré má finálny deadline 21. septembra. Myslím si, že to bude ďaleko lepšia špekulácia, aj napriek tomu, že sa stále bavíme o futures kontraktoch. Čiže stále platí to, čo hovorím, to, čo si myslím, hej, samozrejme, to je moja teória, verte, čomu chcete. Verím tomu, že nejakým spôsobom vznikne situácia, že toto bude zamietnuté predčasne alebo včasne, dôvod na FAT v úvodzovkách, pôjdeme smerom down, alebo respektíve takto. Keď sa pozrieme aj na graf, čo treba tiež zmieniť, ok, teraz tu máme aj Leo, ktorý mi hovorí, že mám pozerať zo strany do strany, mám unavené oči, tak tuto vlastne v tomto momente bolo zametnuté Winklevoss Brothers ETF. Čiže my sme dali down, hop, počkali sme a išli sme až potom dole. Čiže keď časová os, fúha, to sa nám celkom pekne ináč aj zhoduje, 26. zamietnuté, a my sme čakali prakticky na koniec mesiaca a potom sme išli down, hej? Čiže mesačný pohyb. Čo by sa mohlo stať asi vlastne v tomto prípade, že my by sme mohli ísť teraz možno aj mesiac hore a potom znova down? Ťažko povedať. Alebo naopak. Myslím si, vidím tam proste koreláciu. Je tam stále vidím nejaké korelácie, ak niekto ma o tom chce presvedčiť, že prečo spájať minulosť s prítomnosťou. Nejde tak o minulosť s prítomnosťou, ja proste spájam nejaké cykly alebo časové úseky, ktoré sú pre mňa momentálne ďaleko dôležitejšie, ako keď si niekto proste čmára čiary alebo nejaké trendové línie a podobné somariny, hej. Pretože mu to 50% času aj tak nevychádza. Jednoducho robia sa tu lacné pumpičky, ktorý je proste na pokraji vynervovania, čo môže skôr nahrávať tomu, že bude krátkodobý up, potom bude opäť obrovský down a my sa už odpichneme do nejakého možno bull trendu, hej, ale tak je to, viete čo, stále proste hovorím teoreticky to, čo si myslím. Ale za zmienku toho pozitívneho, ale na podporenie toho možno môjho argumentu, alebo argumentu typu, že mohlo by to byť predsa len pozitívne v najbližších mesiacoch, že my by sme sa vlastne mohli preklopiť do toho bull trendu, alebo respektíve, že ETF-ka niektoré budú schválené, aj čo by mohlo byť fakt ako pozitívne news, aj keď nie radikálne, tak schvaľuje sa niečo, dáva sa nejasne najavo, že Bitcoin, že OK, zelená. Tak v tom istom videu, ktoré som vám teraz ukázal, hovorím, na Telegram nájdete odkaz, tak sa tam popisuje aj to, že zasadanie predstavenstva ETF za tú dobu vlastne obmenilo svojich členov a takisto aj hlasovanie, pomer hlasov, ktoré musia schváliť ETF-ko, je iný, doslova zmenšený, čiže z analýzy aj toho videa, ktoré popisuje stanoviska konkrétne, ktoré išli z úst týchto ETF predstaviteľov. Typek usudzuje, že tam je celkom vysoká pravdepodobnosť, že v nasledujúcich 2 mesiacoch príde ku schváleniu nejakého ETF-ka. Hej. Čiže môžeme to aj spojiť s tým, že teraz sme mali jedno zamietnuté, a tak asi tak skoro to nebude. Vychádza mi to stále na ten september. I don't know. What do you think? Asi takto tomu. Serus Karel, jeden druhý Karelán, Karel Auner, Pavel Mišík, čau Honza Maxner, Skamecoin, better than the best, right? Čau Matúš Almašík, Ksinch, dneska ti to sekne? OK. Dneska mi tu sekne, fajn, tak sa teším. Rudolf, Bohuslav, Serus, Rudek, Franek, poďme už hore. OK, no, poďme tak. Myslím si, že takto. Ešte posledná vec. Posledná vec je to, čo som dával tiež znova do skupiny a to je Tone Ways. Tone Ways, proste typek, obrovský BTC maximalista. A Tone Ways, ktorý shortuje Bitcoin svojimi očami, tlačí to dole už
asi od 10 tisíc, ale minulého roku. Tak Tom Weiss proste, on má vlastný indikátor, on to je proste profi trader, má vlastný indikátor, ktorý opäť vychádza z cyklov, časových cyklov a veľkosti sviečok alebo predchádzajúcich cyklov objemov, neviem, čo tam všetko má zakomponované vo svojich tých, nazvem, funkciách svojho indikátora. Ale v podstate, pokiaľ by ste tradovali presne podľa jeho, ako to vlastne hovoril, tak by ste úplne shortovali posledný top, čo bol na 8800, by ste shortovali podľa jeho predstav, hej, čo bolo vlastne úplne na chlop presne a predikuje presne to, čo som ja hovoril včera. Momentík, toto som postoval dneska príspevok, či včera som ho tam dával v noci. Respektíve, na to 4 hodín po to, čo som hovoril, tak povedal, že príde 1 až 4-dňová korekcia smer nahor a potom znova dole. My sme momentálne v časovom hľadisku sme 8.8.15, 8.9.15, pomaličky sa blížime vlastne do 3. dňa. Hej. Takže stále mi to tam vychádza na tých 6.800. Možnosť je, že tam mi to za shorty ešte potlačili trošku vyššie, tam by došlo likvidácia, proste kaskadový efekt. Tak tipujem, že 6800, tam skúsim niečo predať a keď tak si nechám nejakú rezervu a uvidím, že čo. Sledujte skupinu na Telegrame, je to vlastne v každom videu už teraz pod YouTubeom, dávam tam odkaz, čiže tí, ktorí ste písali, že neviete nájsť skupinu, tak to nájdete. Ja tam dávam aj pravidelne, ja tam pinujem správy proste na či sú to živé streamy, rozhovory, ak som mal teraz Matomu z Oxa, Mat Oxa zo Skycoinu, super rozhovor, akože brutálne ten projekt. Tak to tam je zavesené a dávam tam častejšie príspevky, pretože ho nechce spamovať Facebook a Facebook to filtruje, že není to úplne cajk, není to úplne efektívne. OK. Ak Satoshi končí, ak Satoshi sa vypína, prajem vám pekný piatok. Asi budeme cez víkend dumpovať. Hovorím to teraz, či to tak bude. Posúďte sami. Ale hlavne, choďte von do prírody a vyserte sa na grafy. Dobre? Čus.